Čaute, tu je Zoe Spawn a vítajte pri našom prvom dieli z hry How to Survive. A prečo tu mám dve myšky? No. Dobre, už som znova tu, opravil som to bol menší problém, že hra bola samostatná, to som nepochopil. Ideme si vybrať charakter. Tento nie je ten najlepší. No, tento má dosť dobré veci. Prepačte, zakašel. Trošička som prechladol. No, tento môže byť. Dám klasické. Jej, kouvek. Jen s tou maskou tam pozadí. Dobre to loadovanie. To je Bermudský trojuholník. To som nevedel. Zaujímavé. Kouvek. Priznám sa, že ja som už túto hru hral, prosím. Nekršte na mňa za toto. Čo sa stalo? Ja havarovali na Bermudskom trojuholníku. To sú tu zombíci, všeličo. Please anchor no just normal avance or reward normal state of health. Aj, no postav sa. Dobre, hop, tam je niekto. Tam je pelikán. Dobre. Tam je henten. Speak. A zombíci. Zombíko pohryzol, či čo? Jeden pohryz, Ježiši. Na mňa išlo 17 zombíkov a neposeral som sa ako hen tento. Krváca. Healing plant. Dobre, to bude zaujímavé. Nie je to niekde. Prestabulator. Neviem, že čo je to za gombík. Press clear button to run. A tam to bolo dobré. Hop, teraz sa postaví a ešte stále zranený. Ježiši. Ponožka. Oha. Fúha, takže sme tu zostali, nie je tu úniku. Aha, že Ramon je ešte nažive. Nejaký Ramon. Aha. Nenadávaj, chlape. Stick. To fakt wooden stick. Prečo nie už iron stick, keby niečo. Zaujímavá rana. A tam je Ramon. Ramon, či Pamon, či Amon. To má helmu? A ja. Aha. Čiže ja hop, charge. Burč. Zemreš.
A utiekol. O, tam je. Je to zapaliť alebo také. No, zaujímavý ten charge shot. Takže ideme zničiť toto. Charge hit som chcel povedať, si mierne som sa osral. Hop, medkity. Hop. Zase nás ide. Prepáčte, že kašlem, ale som prechrípnutý. Hop. To čo bolo? No pozrieme si toto. Ježiši, Kovák. A na konci on bude zlý, ak sa nemýlim. Zabité to je tento komiks. Takže zistili sme, že nemám ich báchať rukou, v žiadnom prípade. S palicou počujem niečo, ale tam je jeden. Bitch slap. F to kill. Headshot dubstep. Máme stade to. No ďalší, ten je mŕtvy. Ježiši, aj ten žije. Bitch. Skap. F to kill. To čo som nejaký wrestler, že všetkých tu pokilujem. Healing plant. Berem. Hop, nejaký. Aha. Nevšímajte si tie achievementy. Aha. Takže je tu viac takých receptov na tvorenie. Toto je trošička na úrovni Minecraftu. To neviem zničiť. A to potrebujem asi mačetu alebo také niečo. Bum. Bum. Balum. Ďalší. Pozrieme si to. Ale nemám konzolu, ja to... Headshot. Au. Čo je toto Mortal Kombat? To sa fakt dá ten fatality. Dobre, prepáčte, ale týmto končím dnešný diel a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Nezabudnite dať like, koment a uvidíme sa na budúce, ak toto vôbec prežijem.